Vítajte pri ďalšej epizóde Atom Talks. V tejto epizóde sa budeme rozprávať s Milošom Poplárom, zakladateľom Eldizon US, čo je advokátska kancelária, ktorá sa špecializuje na pomoc českým a slovenským startupom so vstupom na US trh. A s Filipom Ortom, riaditeľom americkej pobočky venture buildera Clivio. Chalani, vítajte. Ahoj. Čau. Rozprávať sa budeme o tom, ako vyzerá US startup a VC scéna, a o trendoch, ktoré momentálne chalani vnímajú a o tom, čo si z toho vieme my aj tuto v Európe zobrať a o nejakých praktických typoch pre founderov na vstup na americký trh. Máte za sebou prvý rok profesionálneho života v Amerike. Aké sú vaše skúsenosti s VC startup svetom, v ktorom ste sa pohybovali? Ako to hodnotíte? Aký je aktuálny stav toho amerického VC sveta, o ktorom veľa počúvame, čítame tu? Ako to vnímate vy? Filip? Tak je to veľmi dynamický svet, určite rozdielný od Slovenska, či už sa bavíme o nejakom fundraisingu, alebo teda fundingu, ktorý tam je, ten pool peňazí, ktorý je proste v Silicon Valley, je skutočne obrovský, je to predsa len taká tá meka startupov, ale dynamika ma tak napadá asi najlepšie, je to veľmi konkurenčné prostredie, v čomkoľvek, čo robíte, proste na hociaký event, ktorý idete, je tam proste XY ľudí v tom danom odvetví, musíte sa odlíšiť od tých ľudí. Je tam kopec founderov a proste tam to celé kulminuje. To znamená, že tá rýchlosť a tie inovácie, ktoré sa tam v podstate nejakým spôsobom objavujú, to je to miesto, kde to začína. Ja to vždy tak hovorím, že tam sa objavuje všetko to, čo od tých 50 rokov vidíme globálne. Či už teraz hovoríme o Slovensku, alebo celkovo na svete. Myslíš, že hlavným dôvodom je práve to nejaké pravidlo čísel, že tým, že je tam viacej peňazí, že je tam viacej ľudí, ktorí to robia, tak automaticky toto vznikne, alebo to je skôr nejakou mentalitou alebo iným faktorom, ktorý stojí za túto dynamikou? Ja si myslím, že to kombinácia faktorov. Ono, ako tá infraštruktúra tam už bola vybudovaná, to, že ten big tech tam došiel v podstate úplne ešte v podstate minulom storočí, keď tam začali hľadať ten silikón, z ktorého sa vyrábajú potom tie čipy a vlastne tie veľké spoločnosti tam vybudovajte svoje huby, či už sa bavíme dneska o tom Google, Meta a podobne. A to nejak vybudovalo tú infraštruktúru a to vlastne priviedlo tie veľké mozgy a tých ľudí, ktorí sú do toho zažratí, keď to tak poviem, tam prísť a preto vlastne ten hub aj do dneska žije. Ono veľa ľudí odišlo počas toho covidu do nejakých iných štátov, ale vrátili sa naspäť, lebo ten to tak poviem, ten duch toho Silicon Valley tam stále zostal a ono to človek vidí. Môžeme sa dostať k tej téme prečo, ale ten duch stále tam zostal a to ďalej pokračuje. Miloš, veľa tvojich klientov sú naozaj že jedni z najväčších startupov tu v CE region. Keď ich porovnáš, ich mentalitu, ich nejaký prístup k celému biznisu a prístup tých amerických startupov, vidíš tam nejaké rozdiely a keď áno, kde? Tí startupy, ktoré idú do Ameriky a sú úspešné v Amerike, tak väčšinou ten mindset vlastne menia na ten americký mindset, čo znamená, že akýkoľvek problém sa dá nejak vyriešiť, stačí len do toho sa zažrať alebo vyriešiť ho nejakým spôsobom, ktorý ešte možno niekto nevymyslel, kdežto historicky, čo vidím v startupoch alebo vo firmách tak skôr je to o tom, že nejaký problém existuje a možno ho nechceme sa do neho úplne púšťať, ale sme happy s tým, čo máme. Vieš, že keď vlastne nejaký problém existuje v Amerike, tak nájdeš len veľa peňazí a tie peniaze tam sú a proste ten problém vyriešiš. Že všetko je o tom ten problém vyriešiť a tí ľudia okolo teba ti s tým pomáhajú. Čiže to je podľa mňa taký ten základný rozdiel. Kým tam je to také, že je to problém, ktorý sa dá vyriešiť, tu je to také, že je to problém, ktorý možno nechceme riešiť, lebo sme happy s tým, čo máme. OK. Zaujímavé. Myslíš, že to je... Či myslíš, že to je? Asi je to podľa mňa tým ekosystémom, aký je. Vieš, že ako hovoril Filip, že tam sa to nejak vytvorilo, funguje to tam už dlhé roky a oni podľa mňa majú zažité, že aj keď ten problém je ťažký, tak raz ho proste vyriešia. A je to len otázka času a peňazí a nejakého know-how, ten know-how tam niekto má, ty ho len musíš nájsť, kto ho má a dať mu tie peniaze, aby to vyriešil. Proste nejak nájsť tých ľudí, ktorí dohromady ten problém vyriešia. U nás podľa mňa tým, že tá história ešte úplne nie je, tak ľudia skôr sú zvyknutí na to, že keď niečo funguje, tak proste budem robiť to, čo to funguje a to, že nemôžem to nejak vylepšiť, lebo tam je nejaký problém, ktorý nechcem riešiť, alebo je drahé ho riešiť, tak nebudem to robiť, pretože som happy s tým, čo mám. Plne sú vlastne, čo hovoril Milo a podľa mňa to súvisí s tým, že vlastne tie startupy veľakrát riešia nejaké problémy tých veľkých korporácií a ktoré sa hýbu strašne pomaly a namiesto toho, aby vlastne oni riešili nejaký M&A a jednoducho veľké kúpy, alebo teraz interne to začali budovať na svojom vlastnom
na svojej vlastnej peci, keď tak poviem, tak oni radšej riešia to cez nejaké také startupy, ktoré potom vykúpia. A tie startupy sú oveľa viac lean, oveľa viac flexibilné a riešia ten problém, plus je to obrovský trh a taký, ktorý sa dynamicky mení oproti Európe, ktorý je možno pomalší. A tým pádom presne vidíme to, že vlastne takto rýchlo oni chcú riešiť problémy, kdežto v Európe možno až tak nie, alebo na Slovensku. Spomenul si lean startupy, bavíme sa teraz o lean v rámci zamerania, kde naozaj sa niekto zameráva na špecifickú oblasť a rieši jeden malý problém. Ale aj to sme sa rozprávali, že vlastne európske startupy často sa snažia robiť veľa vecí alebo vyriešiť proste celkový problém, zatiaľ čo tie americké sa často špecifikujú na jednu úplne malú časť. Alebo si myslel skôr leanové startupy práve s tým, že leanovo ekonomicky sa snažia viesť a už nepaliť peniaze ako kedysi? Dá sa to brať z obidvoch strán. Ja väčšinou lean startupy beriem z toho ekonomického, že nepália až toľko peniazy, že sú veľmi conscious o ich burn rate a že snažia sa predĺžiť ten runway a podobne. Ale akože áno, dá sa povedať aj lean ako z hľadiska, ja to väčšinou hovorím, že níž, že majú nejaký níž špecifikovaný a to vidím ako trend, to všade, ja už myslím, že sa to začína ukazovať v iných krajinách, ale v Amerike špecificky vydávam na každom evente nejaký startup, ten človek mi povie, aký je ten fokus. Ja veľakrát ani neviem, čo to presne je, lebo to je tak strašne špecifická vec, ale narejzuje ten founder proste 3 milióny, lebo dokonca tá schopnosť, že toho dostať to do reálneho produktu alebo do toho, že to bude mať nejaký úspech, je vyššia ako to, že teraz bude riešiť nejaký major, ako makroekonomický problém, ktorý si myslí, že zachráni celý svet, lebo je to nereálne, hlavne pri tom množstvo konkurencie. Takže, a potom samozrejme z ekonomického pohľadu, tak áno, samozrejme ešte v dnešnej dobe, odkedy vlastne počas covidu, kedy sa ľahko realizovali peniaze, tak dneska už je to trošku ťažšie. Sice ten kapitál je dostupný, ale viac sa prihliada na to, že či ten startup je pri revenue, či majú nejaký produkt, už to nie je len tak, že teraz idem akože realizovať na základe len pitch decku a som v Series A ešte nemám ani žiadne revenue. Ako vnímaš, alebo ako vnímate ten práve to, že sa stalo, že okay, že tie startupy musia už nejak rýchlejšie hľadať profitabilitu. Myslíš si, že je toto nejaký pozitívny trend, alebo že to práve spomaluje inováciu s tým, že kedy si mohli aj 10 rokov páliť peniaze a byť úplne stratový a v podstate sa hovorilo, že OK, že aj tak je to úspešný startup, lebo rastie mu počet klientov. Zatiaľ, čo teraz sa snažia čo najskôr ukázať nejakú aspoň, že kde je dohľadná tá profitabilita. Že vidíte to ako pozitívny efekt v tom, že vytvárajú sa ekonomicky zdravšie spoločnosti, alebo ako negatívny efekt, že OK, ale spomaluje sa tým inovácia, lebo nemôžu tak rýchlo rásť. To, čo hovoril Filip vlastne, že veľa tých startupov je nišových, tak tým, že máš veľa nišových startupov, tak tým, že budú sa smerovať viac na profitabilitu, znamená, že ty stále budeš mať hrozne veľa startupov, ktoré robia hrozne veľa vecí a budú veľmi inovatívne, budú viac nišové a budú skôr sa pozerať do tej profitability. Čiže podľa mňa je to asi zdravšie, rozhodne, ako predtým, keď vlastne máš veľké nejaké firmy, ktoré roky nemajú proste profit a idú proste do červených čísiel stále. A pokiaľ bude tie startupy robiť niečo zaujímavé, veľmi profitabilné, tak zase dostanú viac peňazí a tá inovácia sa podľa mňa zrýchli. Bude síce nišová, ale sa zrýchli. Presne tak, a podľa mňa tá rýchlosť je dôležitá a k tomu, čo si ty hovoril, ako hovorí Milo s tou rýchlosťou, ale to, čo si ty hovoril z hľadiska, že či je dobré, že alebo či sa nespomaluje to tým, že vlastne očakávajú od nich revenue, tak ono to bola otázka času, lebo keď ten fond má ten 7 až 10 cca ročný cyklus, tak v podstate potom tie LPčka nemôžu dať tomu fondu už peniaze, keď nebude mať žiadne výsledky. A keď sa ten fond zameriaval na nejaké tie neskoršie stages, Series A a podobne, kde už mal byť nejaká profitabilita, respektíve nejaký obrat v tom startupe, tak eventuálne to tam muselo prísť. Čiže to, že počas covidu sa veľmi ľahko rejzovalo a povedzme, že bullshitové nápady dostali veľa peňazí, je fajn. Teraz ten kapitál stále je, len sú viac conscious o tom, že kam ho dajú. Čo je podľa mňa logická vec a ja si myslím, že to je dobré, lebo skonsoliduje sa aspoň to, že čo je bullshit a čo není bullshit. OK. Obaja máte skúsenosti s podnikaním aj tu na Slovensku a aj v US. Keby ste si teraz vedeli vybrať, alebo keby sa vás niekto pýtal na odporúčanie, že kde začať, že má nápad, chce začať podnikať, tak poradili by ste mu, aby išiel do US a rovno začal tam, alebo aby začal tu a keď tak sa potom presunul tam? Pokiaľ má záujem byť globálna firma, nech ide rovno do Ameriky. A je to kvôli tomu hlavne, že investori americkí nebudú investovať do nejakej slovenskej firmy, alebo českej, alebo proste je to jedno. A robiť to hneď od začiatku v Amerike je v konečnom dôsledku lacnejšie
a oveľa ľahšie sa tam zháňajú peniaze. Kým na Slovensku je to veľakrát nejaké CLAčka, ktoré musíš negociovať a proste tam hrozne veľa podmienok, ktoré musíš riešiť. 98%, myslím, že posledný tá štatistika Seed Series sa robí cez SAFE, to je trojstranový dokument, ktorý je rovnaký pre každý jeden startup. Čiže nemusíš proste de facto nemusíš mať právnika, nemusíš mať žiadneho advisora, rovno podpíšeš SAFE, oni ti pošlú peniaze na účet a máš to vybavené. A nemusíš robiť tie roundy naraz, ale môžeš robiť postupne, ako sa ti to hodí. Takže tým, že toto sa dá a tých peniazí je viac v Amerike, rovno by som to robil v Amerike. Ak teda nechceš mať nejaký ako niche produkt na slovenský market. Hej. Aby takzvaný Delaware C Corp, aby si bol investor friendly. A to je taký, ale to, čo hovoril Milo, plne súhlasím, on ešte veľakrát sme sa aj my stretli, keď Silicon Valley sme boli na nejakom evente a sme stretli akože fellow Slovaks Czechs, tak proste veľakrát oni majú kvázi R&D alebo tech ľudí túto stále kvôli kostom, lebo to je tá druhá vec, že človek keď je na ten trh, tak samozrejme tie kosty budú úplne inde. Keď je to one man, one woman show alebo podobne, tak je to iné, ale keď už má nejaký tím, tak je to samozrejme ťažké teraz začať v Spojených štátoch kvôli tým nákladom práve. Ale dá sa to presne brať z toho hľadiska, že už keď tam rejzujete peniaze, tak zase ten benchmark je úplne inde a dajú sa pokryť tie kosty. Ty už si prenášal takto, alebo zakladal viacero spoločností, pomáhal startupom začať. Aké je to náročné, koľko celý ten proces trvá, ako prebieha, koľko to asi stojí? Náročnosť záleží podľa toho, ako zložitý je ten cap table na Slovensku, respektíve tuto v Európe. Čím zložitejší je, tak tým je to náročnejšie. Preto vlastne hovorím, že ak môžeš rovno chodiť do Ameriky, lebo potom nemusíš riešiť CLAčka, ktoré sú nevýhodné. Ale pokiaľ máš celkom čistý cap table, tak celé to dokážeš urobiť za 2 týždne. Za 2 týždne? OK. Tá americká časť trvá 4 pracovné dní a zbytok vlastne čakáš na to, až pošta príde na Slovensku, aby si to mohol zafailovať na súde do obchodného registra. OK, čiže za 2 týždne budeš mať hotovú spoločnosť, všetko, už minimálne si to poslal na obchodný register, lebo vieme, koľko to trvá zapísať. Áno. OK, tak to je super. A koľko to asi stojí, aby si ľudia vedeli predstaviť, že koľko by ich stalo založiť spoločnosť v Amerike? My zakladáme spoločnosť za $1,500. OK. A US Flip robíme cca 4 až 6. Záleží, ako je to zložité. Pokiaľ je to ako vanilla spoločnosť, ktorá má 3 founderov, všetci 3 founderi ostávajú 4 litre. OK, tak to je super cena. Takže ozvite sa Milošovi, kto chce. LDs on US. Je potrebné, aby sa founder aj presťahoval do Ameriky a žil tam, keď chce mať US spoločnosť? Není to nutné, ale väčšinou tam ten founder chce byť kvôli tomu, že keď chce že urobiť si entitu alebo urobiť si firmu v Amerike len preto, aby tam bola, nedáva úplne zmysel, takže väčšinou to founderi robia kvôli tomu, že chcú rejzovať, alebo že majú tam klientov, ktorí vyžadujú mať americkú spoločnosť ako protistranu na tej zmluve. A v takom prípade sa oplatí tomu founderovi, alebo väčšinou tí founderi chcú ísť do Ameriky, aby sa viac vlastne venovali tomu marketu. A potom riešime vlastne s foundermi, aké víza riešiť, ako dlho môžu ostať, jada. Ale není to nutné, že aby si mal firmu v Amerike, není nutné, aby si tam bol. Filip, z tvojich skúseností s týmto, videl si, že je naozaj rozdiel v prístupe investorov k tomu, keď vidia európsku spoločnosť alebo práve Československu, čo pre nich môže byť úplne, že už východná Európa. A medzi tým, keď majú investovať do americkej, aj keď je tam proste slovenský, český founder? Že... Určite áno, do určitej miery oni evidujú, že mitigujú určité rizika, keď tak mám povedať. Či už preto, že nemajú experience s tou, poviem, jurisdikciou, alebo jednoducho nemajú skúsenosť, ako to tam funguje. Oni vedia, že presne ten Delaware C Corp, jak sme sa rozprávali, ako funguje to investor friendly pre nich. A aj keď oni povedia, že sú zameraní na immigrant founders, alebo sú zameraní na founderov, ktorí sú z nejakej časti sveta a niektorí dokonca investujú cross-border, ale je to veľmi nišová vec, proste povedzme, že zo 100% portfólia možno 10% spoločnosti. Aj to je veľmi otázne, lebo napríklad sú fondy, ktoré investujú napríklad do cybersecurity, v tom je napríklad Izrael silný, tak tam investujú. Ale teraz ako keby máme vyťahovať pick and choose Česko, Slovensko, alebo neviem, napríklad Rumunsko, Bulharsko, tak proste to sú fakt ojedinelé prípady. Takže určite pomôže, keď je tam, lebo je tam aj, jak Milo spomínal, to sú jedni faktory a plus proste tam aj tá celková taká bariéra toho, že ako sú dealy, ktoré sa robia cross-border, hej, že nikdy ani nevideli toho foundera, možno si dali len Zoom call. Ale keď sa bavíme aj z tých later stages, prípadne keď sa bavíme o tom, že ide o nejakú väčšiu sumu, tak je tam určitá bariéra.
Ale aj ten Izrael, hej, že je silný v cybersecurity, tak tie firmy izraelské majú proste Delaware Secure nahore, do ktorej sa investujú tie peniaze. Že stále to môže byť izraelský tím, bude mať izraelskú entitu, kde je proste R&D, ale reálne to IPčko a teda duševné vlastníctvo a tie peniaze idú do tej americkej entity, kde tí investori vedia, že keď sa niečo ako pokazí, tak tie peniaze sú viac menej safe, hej, že proste keď sa urobí likvidácia tej spoločnosti, tak nejaké peniaze možno dostanú naspäť. Čo sú nejaké trendy, ktoré vnímate? Lebo keď sa pozrieme na to historicky, tak vidíme, že keď v Silicon Valley prišiel nejaký trend, tak trvalo možno 5 rokov, niekedy aj viac, než prišiel sem do Európy. Čo sú aktuálne nejaké trendy, ktoré tam vnímate? Myslíte si, že ich môžeme čoskoro alebo v nejakej dohľadnej dobe vidieť tuto na Slovensku a ideálne foundry, ktorí toto budú počúvať, by si to mohli zobrať k srdcu a už ich začať aplikovať? Tak logicky AI. Okay. Ale tak to je aj tu, ale ono je to fakt iné v San Francisku, hej, že tam každý deň je tak 7 až 12 eventov o AI, každý víkend je nejaký hackathon a keď si proste v Bratislave alebo v Prahe alebo niekde v Európe a máš proste event raz za mesiac, 7 za rok, tak určite ti niečo uniká. Vieš, a teraz je otázka, že ako veľa vecí ti uniká tým, že tam nie si. A podľa mňa veľa. Československí foundry, ktorí tam idú a idú len na mesiac alebo na 2, tak sú väčšinou nadšení, lebo ten network, ktorý tam získaš a ten know-how, ktorý tam získaš, je hrozne veľký. Že tam každý týždeň vlastne sa rieši niečo úplne iné a než sa to dostane do Európy, tak to trvá. Tam je reálny, akože ten FOMO je reálny. Tam ten fear of missing out. Teraz sme sa ako rozbavili s Milom, však veľakrát sa vidíme aj na eventoch. A ja som sa snažil chodiť, že na jeden event denne, takže reálne už človek sa začína byť taký oportunista a tá social battery začína akože decreasovať, lebo tam naozaj máš šancu, len v San Francisco je tak 7 až 10 eventov minimálne denne. A potom máte San Jose a teda. A to je len ohľadom AI. To znamená, že ten networking je to jedno z najväčších devízum, podľa mňa, ktoré Bay Area alebo Silicon Valley prináša. Určite. Hrozne veľa domácich, ale hrozne veľa vlastne foreigners, ktorí prídu na 2-3 mesiace. Takže aj ten network potom máš globálny. Že není to len ľudia, ktorí sú v Silicon Valley, ale je to naozaj globálny network ľudí, ktorí robia to, čo ty a chcú byť úspešní a veľa ľudí si proste chce pomáhať vzájomne, lebo to berú tak, alebo vidia to tak, že ten koláč rastie a zväčšuje sa. Takže ak si zoberieš viac ty, tak ten koláč zase zväčší, že zväčšíš ho aj tým ostatným ľuďom. Inak to je dobrý point, tie imigrantské networky, ale však aj konec koncov ten československý network alebo slovenský je silný, ale tá diaspora rôznych krajín tam je neskutočná. Ja som bol na rôznych eventoch, napríklad minulý týždeň práve ešte pred letom, na nejakom networking eventu, ktorý bol akože Georgian, hej, gruzínsky. A to nebolo, že všetci tam foundry boli z Gruzínska, boli tam aj proste jednoducho z bývalej Sovietskej únie, alebo boli tam aj zo západnej Európy, z Ameriky. Ale konec koncov to gro boli nejakí ľudia, ktorí boli z jednej krajiny a oni tam držia pokope. A to je to super podľa mňa, lebo hlavne v tom startupovom svete, to je taký akože, oni povedia si ľudia, že OK, Bay Area má 8 miliónov či koľko ľudí, Silicon Valley je obrovské, ale tie komunity konec koncov sú strašne silné, lebo to není až tak veľa ľudí. Keď sa povieme, že startupy a zároveň aj ešte šerujú tú istú krajinu. A práve tam vzniká veľa dobrých konekcií. Slovenská komunita sa volá slovakpro.org. Shoutout. A aká je teda československá komunita v US, v San Francisku? Je nás tam hrozne veľa. Že máš tam ľudí, ktorí tam sú desiatky rokov, máš tam ľudí, ktorí tam sú menej, máš tam ľudí v Google, v Mete, v Amazone, v Oracle, v nejakých VC fondoch, tam foundry, ktorí tam prídu alebo prišli. Každý druhý mesiac je nejaký piknik, nejaké pivo. Je to naozaj veľmi silné, všetci si chcú pomáhať, keď tam príde niekto nový, veľmi rýchlo si ako do toho networku pridaný a keď niečo potrebuješ, tak všetci sa snažia ti pomôcť. OK, čo znamená hrozne veľa? Koľko ľudí si vieme predstaviť, že je v tejto slovenskej komunite? No na pikniky chodí tak 50. Hej, ten aktívny circle by som bol tak 50. 50 a akože dohromady možno 200 ľudí. OK, wow. Ale keď spomínaš tú pomoc, to je tá sila teraz akože mimo toho, že Slovensko, tak poďme v tom je ďalší to devízum Silicon Valley, že všetci tam radi pomáhajú, teraz či už je niekto Slovák, neslovák, bez pocitu reciprocity, že jednoducho tam každý, aj keď je na networkingový event, ľudia sa snažia robiť intra napríklad na fundraising iným investorom, alebo sa snažia proste konektnúť ľudí, že niekoho nápadne, že OK, Robo robí toto, ty robíš toto, poďme vás konektnúť a bez toho, aby mal pocit, že je tam nejaký success fee za tým, alebo podobne. Takže a to je super aj na týchto komunitách presne, kde sa šeruje proste s krajinami, lebo keď chodíme na tie pikniky na tom Stanforde,
tak proste veľa ľuďmi sa catchupujete, ale vždycky príde niekto nový, kto prišiel do toho Beria a pýta sa na tipy a na triky a jednoducho každý šeruje nejaké skúsenosti. Čo je super. Hej, to určite. Z vašich, vy ste vlastne obaja cca rok dozadu začali podnikať v Amerike. Aké boli tie skúsenosti? Čo boli nejaké prekroky, ktoré ste museli robiť? A aké bolo získavanie klientov? Nebola tam práve nejaká bariéra sociálna s tým, že ste zahraniční, vedeli ste získať tú dôveru, alebo museli ste si ju nejak ťažšie vybudovať, než možno native US človek? Z právneho hľadiska je to veľmi iný systém ako u nás. Takže nejak sa do toho najprv dostať bolo chvíľu trvalo. A potom pre nás to je možno trochu iné ako pre Filipa. Pre nás väčšina klientov sú vlastne Češi a Slováci, ktorí chcú ísť do Ameriky. Takže tá diaspora je stále ako rovnaká. Máme klientov, ktorí sú čisto americkí, ale pre nich sme vlastne ďalšia ako právnická kancelária. Hej, že nemá tam nejaký veľký benefit. Preto si myslím, že aj pre nás to bolo celkom jednoduché a rýchle sa nejakým spôsobom etablovať, lebo ten network bol ten československý, ktorý jednak máme už aj na Slovensku, aj v Čechách a jednak ten československý, ktorý máme tam. Čo špecificky sme nejak museli riešiť, boli také veci, ktoré asi Filip neriešil, že musíš mať insurance ako advokát a tak podobne a nejaké reporty musíš posielať, ale to je veľmi špecifické, čo asi nevieš. Akože podobné, okrem týchto špecifikum. Ja by som povedal, že to oboznámie sa s trhom. Ja tým, že som aj študoval, tak akože mal som pocit, aj by som povedal, že som mal nejaký network, ale čo sa týka týchto presne eventov a nejakej tej užšej profesionálnej skupiny, tých všetkých investorov, founderov, tak to som si v podstate musel budovať, by som povedal, taký prvý štvrť rok minimálne. A potom tam som veľakrát sourcoval proste, na ktoré eventy pôjdem a teda. A potom už po pol roku som videl, že dostávam aj pozvánky na eventy a vytvoril som si nejakú tú užšiu skupinu ľudí. Takže je to náročné, zistil som aj, že ako veľmi je tá konkurencia silná, jak som na začiatku hovoril, proste v hociakom sektore je tam proste pretlak tých ľudí. Každý sa bije o cenu, každý sa bije o to edit value, ktoré prináša. A to bolo určite cítiť, ale proste to je otázka času. Bohužiaľ človek nemôže očakávať, že za mesiac alebo možno za štvrť roka, že tam proste zrazu niečo vykúzli. To proste trvá čas a plus aj tí ľudia, to je druhá vec, že tí Američania sú tak zvyknutí, že v podstate oni chcú vidieť tú kontinuitu. Že oni tam videli veľa tých ľudí, ktorí prišli že na mesiac, na 3 a proste odišli. A teraz môže byť samozrejme, že palili veľa peňazí, ale keď vidia tú kontinuitu, tak za tým vidia vlastne to, že či to myslíte vážne. Či to už tá spoločnosť alebo ako founder. OK. Viackrát ste spomínali, že aká veľká je tá hodnota networku. Hlavne teda v US, že asi je to cítiť aj tu, ale práve pri týchto US sami hovoríte, že naozaj, že to je základ toho, to je to srdce, ktoré tam bije. Ak toto niekto počúva, pozerá a rozmýšľa o tom, že by začal v US, aké sú reálne tie prekroky budovania tohto networku? Že ideš na event, nikoho nepoznáš, ako vôbec nájdeš ten event, ako sa správať, ako prebiehajú tie eventy, čo si má pod tým predstaviť, čo sa tam bude diať? Ideálne cez niekoho, kto tam už je. Môžete napísať Filipovi, alebo mne, alebo Slovak Pro. A tie eventy existujú. A tí ľudia, ktorí tam chodia, o nich vedia. Sú nejaké špecifické linky, ktoré keď ich máš, tak už vieš, že tie eventy sú ako legit. Takže ako náhle máš to, tak je to potom easy. Ideš na event a proste ten network sa veľmi rýchlo vybuduje. Tak dajme tomu, že každý event je čo 50 až 100 ľudí. Dajme tomu, že sa bavíš s 20, hej, a ideš na 4 eventy denne, tak proste máš 80 až 100 ľudí za deň nových. Za týždeň poznáš 1000 ľudí easy. Vieš, takže to je asi nejaký základ a potom pomáha, keď tam ideš na dlhšiu dobu a pomáha, keď si otvorený tomu tam ostať, bývať. A tak to aj vlastne prezentuješ, že som tu teraz na možno 2 mesiace, ale ak sa to rozbehne, tak tu ostanem. A ľudia potom sú oveľa viac otvorení tomu s tebou dlhodobo spolupracovať, lebo vedia, že neideš naspäť. To má nejaký zmysel. Hej, to je tá kontinuita, presne, čo si spomínal. Stali sa vám nejaké fuck-upy počas tohto celého? Alebo čo bol najväčší challenge, ktorý ste museli prekonať? Možno tá recepcia na evente? Také tie, jak sa to povie, door blockery, alebo že vás niekam nechcú pustiť? Jaj. No niekedy nejaký event, proste chceš tam ísť, ale musíš, ty vlastne sa prihlásiš na event a oni ťa musia aj prúvnuť. Keď ťa neoprúvnú, ale chceš tam ísť, tak potom musíš nejak vyriešiť, ak sa tam dostaneš. Sedliacky rozum použiť. A máte nejakú takúto príhodu, že ak sa vám podarilo, len že nepodarilo?
No, robili sme sa, že sme hlúpi a že vlastne nevieme, prečo nie sme na tom zozname. My sme dostali taký e-mail, že to plný event, tuším, a my sme ukázali, že my sme dostali approval. A my, že plný event, to bude dobré. ale to je tá sranda, že tam sme pochopili potom ten level tých eventov, že proste napríklad tam ten event sme išli, mysleli sme, že to bude jaká paráda, lebo bol approval based, to sú zase tie rôzne levely. A nebol zlý ten event, ale napríklad event, ktorý bol neskôr, ten istý deň, na ktorý sme išli, to sme mali maratón, neviem, či 2 či 3 za sebou, tak tam zrazu bol unlimited budget, keď to tak nazvem, čo sa týka všeličoho, čo tam mali, a bol oveľa lepší ten event, čo sa týka networkingu. A tam proste sme ani pomaly nemali registráciu. Takže to človek pochopí potom časom, že čo sú tie eventy, ktoré stoja za to. Podľa čoho nejak posudzujete kvalitu alebo tú úroveň? Vidíš to podľa toho, kto to organizuje. A to nevieš na začiatku, ale vieš to akože časom. Vieš, že tí ľudia organizujú tie eventy ako pravidelne, pretože z toho majú nejaký ako buď network, alebo majú z toho nejakú value, alebo majú nejaký... Alebo to je ich biznis, hej, pre niekoho je to naozaj biznis, že robí tie eventy. A potom vlastne vieš, že tento človek, keď to robí, tak tie eventy sú dobré, lebo buď tam sú dobrí ľudia, alebo to je, má nejakú kvalitnú, ako, že ten event je kvalitný, má tam dobrý panel. Zistíš časom. Na začiatku veľmi ťažko. Na začiatku akože, my keď sme tam prišli úplne na začiatku, ja som tam bol ešte aj s mojím kolegom Štefanom, tak za prvých 10 dní sme boli na niekoľkých eventoch, kde po 5 minútach sme sa zdvihli a odišli. Že ako to bolo fakt úplne miss. Ako vyzerá taký event, kde si naozaj povieš po 5 minútach, že idem preč? No, není tam ani jeden človek, ktorý je relevantný. Že už to vyzerá ako, že nevyzerá to úplne relevantne, potom sa začnú predstavovať tí ľudia a zistíš, že to vôbec nie je relevantné, že radšej ako sa ti oplatí pozrieť nejaký iný event, alebo sa ti oplatí proste ísť domov a pracovať, alebo proste len si dať chill na chvíľu a vtedy je proste OK sa zdvihnúť a ísť preč. A tam sme zistili, sú eventy, ktoré sú masové a tam má zmysel mať rôznych ľudí, ale napríklad keď sme organizovali ten náš event vlastne spoločný, tak tam zase ten níž je veľmi dôležitý, lebo my sme veľmi approvovali, že koho pustíme a koho nie. A presne eventy, ktoré si na to dajú pozor, tak majú ten edit value, lebo keď niekto má len otvorený a teraz tam prídu software engineeri, dojdú tam foundry, dojdú tam investori, je to taký myšmaš. Niekedy to není zlé, keď to je nejaký, že 400, 300, 500 ľudí, ale presne to, čo hovorí Milo, potom je to irrelevantné a ten človek vlastne tam stráca čas mimo to, že sa ide napiť, nájsť, to je akože nonsense. Ako prebiehajú? To je dôležité povedať. Všetky eventy, free pizza. No, pizza. Takže podľa toho rozlíšiš level. Keď tam není pizza, hocičo, pizza je lepšie, hej. Už som videl taký event, kde bolo sushi, bolo ovocie, neviem čo, tak hovorím si, OK, tak toto bol budget vysoký. Ale štandardne, reálne to tak akože znie ako joke, ale ten food indicator, keď tak nazvem, je akože určitý level, že indikátor budget, no. Majú nejaký budget, takže vieš, že proste nejaké peniaze do toho išli. Hej. Tak je to, no niečo to indikuje. Zvyknú tam piť na eventoch? Alkohol? Alebo je to skôr taký nejaký California sober, že možno sa tam mikrodávkuje alebo niečo? Nejaký alkohol väčšinou býva, okrem eventov, ktorí organizujú, oni sú moslimovia, takže vôbec to nemajú... Founders, viem tam, čo sme boli. Áno, tak oni majú len proste nealko, ale inak väčšinou tam bývajú nejaké ako seltzers a nejaké piva. Alebo open bar, keď je vyšší budget. Keď to robí 500 Global, tak tam je open bar. Áno, presne, to bol jeden z tých lepších eventov. A zvyknú sa tam aj ľudia opíjať, alebo len tak, že pripijú, že aká je tá etiketa tam, čo sa týka alkoholu? Väčšinou nie. Veľmi decentne iba. Ja si nepamätám, že by niekto... Skôr keď tak si naozaj čapujú veľa toho jedla, že im to vypadáva z toho taniera, že to až trápne, ale čo sa týka pitia, nie až tak. Niektorí ľudia si idú najesť. Hej, vyslovené. Keby máte vy nejak dať tipy, triky, rady nejakým začínajúcim podnikateľom, či už tuto na Slovensku, v Čechách a rovnako, ktorí zvažujú, že buď začnú tu, alebo že začnú v US, aké by boli a či sú tam nejaké rozdiely medzi tým? Nebáť sa riešiť tie problémy. OK. Že ako to, že ak si founder na Slovensku a máš nejaký problém, ktorý ako chceš vyriešiť a teraz ideš za svojimi nejakými známymi na Slovensku a oni ti povedia, že bože, to je úplne blbosť, tak možno není úplne blbosť, že možno len skúsiť niekoho iného. Okay. Niekoho mimo Slovenska. Veľakrát ľudia si myslia, že to je neriešiteľné kvôli tomu, že sa s tým ešte nestretli, alebo že vlastne sami nevyriešili problém, ktorý bol ťažký. A preto je to také, že on sa dokonca aj volá, nejaký akože mindset, nejaký ako... Tým problémom? Áno. Mám teraz, ale... No. Takže to by som povedal, že ak máš problém, ktorý chceš riešiť,
a naozaj si ako zapálený ten problém riešiť, nenechaj sa odradiť ľuďmi, ktorí ti hovoria, že to je blbosť. To je sveta pravda. Ešte by som doplnil, že áno, ten sample size je dosť dôležitý, lebo to, že sa spýta iba na Slovensku alebo niekde inde, proste spýtať sa čo najviac ľudí. Potom druhá vec je s tým problémom, je aj neriešiť to, čo sme sa aj bavili niekedy, že proste robiť solution na niečo, čo neexistuje problém. Čiže tých problémov je fakt veľa, len sa zamerať na nejaký konkrétny problém. A potom presne akože ten klasický typ nebáť sa. Pokiaľ je tam ten drive a pokiaľ je tam ten záujem o riešenie toho problému, to je to, čo väčšinou vidím tých successful founderov, ktorí narejzujú peniaze, sú tí, ktorí proste sú veľmi huževnatí a sú strašne focused, akože úplne že narrow-minded na ten daný problém. Vôbec neriešia nejaké to pozlátko okolo a sú len proste heads down na to, že ok, idem fundraizovať, aby som vyriešil tento problém a keď ho vyriešia, tak proste idú na ďalší startup a podobne. To je proste ako keby určitý mindset. Oni to nevnímajú ako lifestyle. Lebo to sa podľa mňa často teraz bere, to je možno taký zase opozit toho, že čo povedať tým founderom je, že nebrať to ako lifestyle, ale skôr niečo ako, že ich misiu alebo ich poslanie. A keď riešiš problém, to bol veľmi dobrú radu, ktorú som ja dostal, že ak riešiš problém, ktorý tvoj klient nemá často, tak je to problém, ktorý nebude nikto chcieť platiť. Že musíš naozaj ako riešiť problém, ktorý je častý. Alebo fakt bolí. Ale zase, keď riešiš problém, ktorý bol iba raz, tak akože raz tých klientov už mať nebudeš. Proste vyriešiš všetkým problémy, takže to nebude úplne ako biznis na dlho. Takže skôr riešiť problém, ktorý sa opakuje často, aby si mal aj ako veľký sample size. Vieš, že keď na začiatku urobíš MVPčko, nebude najlepšie, ale proste potom, aby si mohol iterovať, potrebuješ, aby ten problém sa opakoval. Ešte mi napadlo, ako ty hovoríš, že keď to iba raz boli, a dajme tomu, že dobrý tím, tak presne tá schopnosť pivotovať. To je akože ďalší taká vlastnosť tých founderov, že dokážu uspieť, je, že keď vedia pivotovať. Samozrejme je veľmi ťažké pivotovať z jedného sektoru, keď sú napríklad automotív a idú teraz napríklad do agriculture, ale proste tá schopnosť sa prispôsobiť a zmeniť, lebo majú dobrý tím už, to je to, čo väčšinou tie VCčka hľadajú, dobrý tím, tak to je zase nejaký možno indikátor toho, že budú úspešní. Ako často sa s týmto stretávate? Že vidíte nejaký tím, ktorý robí na nejakom probléme, projekte a zrazu proste si uvedomia, že dobre, že toto možno otestujú product market fit, zistia, že až tak to nefitlo, lebo presne to nie je taký problém, ako sme sa teraz bavili, že buď sa neopakuje často, alebo neboli až tak, alebo čokoľvek a preskočia na niečo iné a úspešne vyriešia iný problém, ktorý už má ten product market fit. Väčšina founderov. Väčšina? Väčšina founderov. Ako viem o jednom konkrétne raz foundera, ktoré ma napadlo, robil encryption nejaký, apka na encryption a teraz robí AI tutora, hej. To je presne príklad toho, že išiel úplne z jedného na druhé, ale je úspešný, má akože kontinuálny rast MRR a konec koncov ARR a bol schopný to spraviť. Nie každý to prežije, ale dá sa to. Ale ako hovorí Milo, ja si myslím, že ako väčšina, hlavne tí, ktorí narizovali počas covidu a ešte boli na začiatku, zrazu mali problém narizovať a zistili, že možno to není až tak feasible pokračovať, tak veľa z nich sa mi zdalo, že pivotovali. Ak nenájdeš product market fit skoro, tak proste meníš ten smer. Je to odsúdené nakoniec. A ako sa k tomu stávajú investori, lebo viem si predstaviť, že oni majú svojich LPs, ktorým oni sa zodpovedajú a keď za nimi zrazu príde founder a povie, že OK, že dali si nám peniaze na tento účel, už ste to odprezentovali svojim investorom a my teraz chceme ísť robiť niečo úplne iné a chcete im to povedať, to asi nebude najľahšia úloha, že ako to zvládajú. Úplne bežné. To je presne to, čo hovoril Filip, že investori sa pozerajú na silu toho tímu. Ak máš silný tím, je jedno, ako veľa budeš pivotovať, my veríme tomu, že ten tvoj tím, akýkoľvek problém nakoniec zistíš, že je ten problém, ktorý chceš riešiť, že ho vyriešiš vďaka tomu, že máš ten silný tím. Takže v Amerike si myslím, že investori rátajú s tým, že aspoň raz budeš pivotovať a pokiaľ by si nepivotoval a že chytil ten product market fit hneď, tak je to veľmi unlikely a nedieje sa to často. Idú presne to mentalitou, že investujú do toho človeka, typicky ten VC, do človeka, nie do toho biznis nápadu. Aj keď samozrejme chcú, aby ten biznis nápad na prvú šupu išiel, ale je to koniec koncov ten človek, ktorý to mení, alebo tí ľudia. Tak. Stále sa vraciame vlastne k tomu, že tí ľudia, že ten network, že ten team, že ten jeden founder, že to je nejaké to gro toho celého a tam sa skrýva tajomstvo úspechu, keď to tak nazveme. My v Atume sa snažíme vybudovať túto nejakú československú startupovú scénu a pomôcť jej rásť. Myslíte, že je to práve o tom nájsť talentovaných ľudí, dať ich dokopy a povedať im, že OK, poďte niečo robiť? Alebo
čo by sme vedeli priniesť, proste, čo aj vy ste videli v US, že funguje, čo by sme vedeli priniesť sem, aby sme čo najskôr tu vedeli nejak naštartovať tú scénu viacej. Peniaze, ktoré nie sú viazané podmienkami, ktoré sú príliš non-market pre Ameriku. Že peniaze v Amerike, ktoré dostaneš ako founder, sú proste bez nejakých podmienok. To sú proste, hoci kto ti podpíše save je vždy rovnaký a hotovo. Tuto, keď chceš peniaze, musíš mať proste celé kolo vyrobené, potom celáčka podpisuješ, celáčka proste musíš negociovať, do toho mať nejakých právnikov, proste hrozne dlho to trvá a není to úplne ako founder friendly a potom ani ako tá company, keď chce pivotovať, tak veľa tých investorov má potom nejaké práva, že či vôbec môžeš pivotovať, to je presne to, čo si hovoril. Takže za mňa mi príde, že v Amerike tie VCs počítajú s tým, že tie peniaze pôjdu do preč. Kdežto tuto veľa tých VCs vyradí, ako aby každá investícia dobre dopadla. Hej. A aj keď je to za cenu toho, že teda znižujú riziko za cenu zníženia šance na to naozaj vystreliť. Ale to v súvislosti s vami, podľa mňa ten prvý step je určite zgrupovanie tých ľudí. To je vlastne to, čo Silicon Valley je dobre v tom, že to známe tým, že je to tam EK startupov, čiže to zgrupovanie už urobili a potom je to prinášanie všetkých tých mozgov. Čiže tak, jak tu je bohužiaľ známy trend brain drain, tak presne tam je zase ten, ja neviem, ako to nazvať, ale income brain pool asi, no. Brain pool, takže priniesť ešte viac toho knowledge, aby tí ľudia mali najlepšie podmienky, ako sa dá. Samozrejme mimo financií, ktoré sú samozrejme alfa omega, no. A to sa práve dá vytvoriť aj tými podmienkami, ktoré Miloš spomínal, že keď vytvoríme viacej founder-friendly priestor a dáme im väčšiu flexibilitu, tak potom aj tie mozgy prídu, lebo to budú lepšie podmienky. Čiže akože asi treba hľadať spôsob, ako toto zlepšiť a aj všetkým investorom, ktorí prípadne počúvajú, tak naozaj buďte milší na svojich founderov a dajte im viacej flexibility. A nejakých veľa, akože investori v Česku a na Slovensku nejakí to už robia. Vieš, že investujú vlastne cez SafeE, investujú do tých Delaware C Corp, ktoré sú vlastnené tými slovenskými a českými founderami. Takže to sa deje, len keď to není Delaware C Corp, tak proste robia CLAčka alebo robia priamo ako equitu a tie väčšinou sú ako neúplne founder friendly, tak ako je to v Amerike. No a to tiež je problém aj, že tu máš kopu fondov, ktoré majú peniaze z EU. EU tam predpísala, aké musia byť tie podmienky, takže to už vôbec tam nedokážu dať tú flexibilitu, ktorá by bola potrebná. OK, super chalani, ďakujem veľmi pekne. Ešte niečo by ste chceli dodať na záver? Zdravie a úspech všetkým. Vidíme sa v San Francisku. Áno. Budeme vás čakať. Čiže pre všetkých startupistov, ktorí by chceli začať, tak môžete sa ozvať Filipovi, alebo Milošovi, alebo Slovak Pro a radi vám poradia o tom, ako začať svoj startup v Amerike a ako sa tam zapojiť do týchto networkov a nájsť možno spolupracovníkov, partnerov, tým. OK, ďakujem za pozornosť. Ďakujem.